Dolietal orol, dopadol z výšiny. Srdce už tíši mi, bolesť necíti. Deň ako obraz z drámy vyšitý. A potom už len otázky. Prečo? Za čo? Nevieme. Dnes už len slová spomienky povieme na dni, čo prežil. Na jeho korienky, na túžby, tvrdohlavé predstavy. A mohyla, kde na chvíľu sa zastavíš a pozeráš sa ako on. Do dlaní nebotičných končiarov. O kom to slová kladiem ku sebe? Generál Štefánik, predsa o tebe. V mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Vážený pán rektor Akadémie ozbrojených síl, generála Milana Rastislava Štefánika, vážená akademická obec, profesionálni vojaci, drahí priatelia. Nastala chvíľa, keď si chceme na pôde Akadémie ozbrojených síl práve dnes pri 97. výročí tragického úmrtia generála Milana Rastislava Štefánika pripomenúť pietnou pobožnosťou i túto chvíľu, ktorá sa odohrala nielen v živote Štefánika, ale aj celého národa. Čítanie z knihy Sirachovcovej. Chváliť nám treba slávnych mužov, našich otcov, ako nasledovali po sebe. Pre svoju rozvahu stali sa vodcami ľudu a pre svoju zbehlosť v písmach viedli národy. V ich výrokoch sú slova múdrosti. Zostavovali piesne a nápevy, písali a prednášali básne. Boli bohatí a obdarení silou. Usilovali sa o krásny život a pokojne žili vo svojich rodinách. Slovensko moje, očina moja, krásna si ako raj, ako raj. Vážená akademická obec, drahí prítomní. Dnes sme to preto, lebo je tomu práve 97 rokov, keď za neznámych okolností vyhasol tragický život nášho generála Milana Rastislava Štefánika. Lietadlo Caproni, ktoré vyštartovalo z talianského Udine, sa zrútilo pri Ivánke pri Dunaji. O generálovi Štefánikovi sa rozpráva v superlatívoch ako o štátnikovi, politikovi, astronómovi, diplomatovi a spoluzakladateľovi Československej republiky. Zhodou okolností tohto roku je to práve 100 rokov, ako vo februári 1916 formoval v zahraničí zo slovenských a českých zajacov ozbrojené jednotky. Toto je významné vedieť aj tu na pôde práve Alma Mater, ozbrojených síl Slovenskej republiky, kde sa vzdelávajú a vyrastajú a takisto formujú noví dôstojníci, profesionálni vojaci pre naše ozbrojené síly. Generál Štefánik je teda vzácny. Ale vzácny, drahí prítomní, aj z hľadiska náboženstva a viery. Veriť,
milovať, pracovať. Toto nie sú len perly ducha alebo citát, ktorý povedal Štefánik a poznáme ho. Alebo pravde veriť, pravdu žiť a pravdu brániť. Nenadarmo slovo veriť je v jeho výrokoch práve na prvom mieste. Štefánik bol drahý prítomný veriaci človek. Jeho základ pre kariéru a budúcnosť mal premodlenú. Vychovávaný prísnym otcom, evanjelickým farárom a národovcom Pavlom Štefánikom v Košariskách ho uprednostňovali stať sa národovcom. Národovcom vo viere. Vedel, čo je to láska k blížnemu v zmysle Ježišových slov. Spoznával, čo je to využiť dary Boha pre národ a spoločenstvo. Jeho nadanie, pokora a úspech teda plynie z viery. Lebo viera je pokora, sila, odvaha, statočnosť. Presne to, čo možno nám aj dnes chýba a čo sa akosi nenosí. Hodnoty veľmi blízke aj nášmu vojenskému prostrediu. Usilovnou prácou zveľaďoval Božie dary a to, čo prijal, aj odovzdával. Toto je práve odkaz Štefánikovej osobnosti aj dnes pre nás. Nech aj táto pietná spomienka na tragické úmrtie generála Milana Rastislava Štefánika nám niečo dá z jeho života, príkladu a pozbudí nás odovzdať kus zo seba pre iných. Pane, ďakujeme ti aj za svedkov viery a odvahy. Ďakujeme ti aj za život generála Milana Rastislava Štefánika, ktorý nás učil v prvom rade veriť v teba nášho spasiteľa, milovať blížnych a blízkych a usilovne pracovať a modliť sa. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za nás všetkých, ktorí sme sa tu zišli s vierou a láskou. Naplň nás vďakou a úctou voči zomrelým, na ktorých si spomíname a raz nás zhromaždi vo svojom kráľovstve. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku. Dámy a páni, kadetky, kadeti, generál Štefánik výrazným spôsobom ovplyvnil dianie svojej doby. Bola to osobnosť, ktorá výrazným spôsobom ovplyvnila dianie, či už politické, vojenské, bol významným a výborným diplomatom a vojakom. Zabudol som vedcom. Dnes si pripomíname 97. výročie jeho tragického skonu. Je to príležitosť preto, aby sme si skutočne uvedomili a pripomenuli tie zásluhy a tie výsledky jeho pôsobenia, ktoré sa týkajú či už vytvorenia Československej národnej rady a vytvorenia podmienok pre vznik samostatného Československého štátu. Či už vytvorenia základov Československej armády. Keď sa zamýšľame nad úlohou a odkazom osobnosti Milana Rastislava Štefánika pre dnešok, bola to cieľavedomosť, pracovitosť, húževnatosť. Pán kapitán Sabo pred chvíľočkou spomenul heslo, respektíve moto tejto našej pietnej pobožnosti. Niet slobody, kde niet vzdelania a charakteru. Ako rektor Akadémie ozbrojených síl, ktorá nesie, hrdo nesie meno generála Milana Rastislava Štefánika, si uvedomujem, že vzdelávanie je cesta k vzdelaniu a výchova je cesta k budovaniu charakteru. To znamená získaniu tých dvoch základných atribútov, ktorými chceme vybaviť našich absolventov, dnešné kadetky a kadetov našej akadémie do svojho profesionálneho, ale nielen profesionálneho, armádneho, ale i spoločenského života. Ďakujem vám za pozornosť. Mesto Liptovský Mikuláš v svojej stratégie venuje veľkú pozornosť histórii nielen mesta Liptovský Mikuláš, regiónu Liptov, ale samozrejme aj histórii Slovenskej republiky. Z tohto dôvodu sa mesto stalo spoluorganizátorom tejto pietnej pobožnosti pri príležitosti 97. výročia tragickej smrti generála Štefánika. Chcem vyjadriť presvedčenie, že
život generála Štefánika, o ktorom bolo hodne v mojich predrečníkmi hovorené, bol veľmi dôležitý pre slovenský národ. Nebol spomenutý, hádam, jeden jeho rozmer. A rozmer, že generál Štefánik patril medzi prvých Slovákov, ktorý v rámci nielen Európy, ale aj celého sveta propagoval slovenský národ. Preto treba povedať, že aj pre nás, pre určitým spôsobom jeho nasledovníkom, by sme mali túto myšlienku propagovať naďalej a to slovenské povedomie pestovať. 4. mája v roku 1919 sa stal pre Slovensko čiernym dňom. Na letisku Campo Formido pri Udine nasadá Milan Rastislav Štefánik v sprievode troch talianských pilotov do dvojplošníka Caproni CA-33. Pri pristávacom manévri za zlých povetrnostných podmienok sa z dosiaľ neobjasnených príčil zrútil stroj asi zo 100-metrovej výšky priamo pri letisku. Celé Slovensko sa ponorilo do hlbokého smútku. Dnes, presne po 97 rokoch, sme sa spoločne stretli pred Akadémiou ozbrojených síl, ktorá vo svojom názve nesie Štefánikovo meno na znak prejavu našej hlbokej úcty a vďačnosti k tomuto veľkému Slovákovi, generálovi Milanovi Rastislavovi Štefánikovi.